Nami? Nami? Ja debilo. Celý čas boli za kompom. Ja som si pri niečom malé. Na žalúdok mi bolo zlé od žalúdku. Upozornenie. Nasledujúce video obsahuje veľa vulgarizmov, preto neodporúčam, aby ho sledovali diváci mladší 15 rokov. A ja mám piti tie tvoje odporúčania! Máme. Walker. Muž 32.
musel byť během rozhovoru po pruzích, po tom, co sa sám zohavil. Po pruhy museli byť čuzené kvôli jeho enormní veľkosti. Wow. Takže ten jeblink to na začiatku. Rozsáhle kožní výražky sú dôležité. Dostatkem selhání budeme aktivity tvrdí, že strhnutí kůže z čela mu umožňuje skutečně vidět, přičem se zdá, že má z dětství zkušenosti s ještěry Tuatara a jejíma očima. Projevil obavy o své tělo, konkrétně šlo o Ortianos. Tyto ošetřovatelé by měli být poučení, aby sledovali další zohavování. Duševní trauma, které utrpěl během služby v Afghánistánu, mají díky MP zpomalující průběh. Všechno se silnou z léčby je minimální trvání, maniakální trvání na vojenském protokolu. Takže velký chlapček, on byl blázon do vojny teda a jo, máme novou piču. Koukneme, jak by to vzdychá. Takže ten velký tučko, on je blázon do vojny, fakt super. Ježiš, on je živý. Okej, kamaráde. Máš sa? Chceš byť na YouTube? That's some good shit. Okej, díky moc, že sme sa pokecali, máš sa. Jej. Ty vole, toto je fakt super film. Môj najobľúbenejší. Máte sa, ľudia? Robíte tu party? Nemáte občerstvenie do prdele. Zase zabudli občerstvenie, idioti. Kúkame film roku 2015 a oni zabudli tieto. Oni zabudli občerstvenie. Aj zlobia. To je kontrol. Pardon, si musím trošičku zvyknúť na to. Tu je bordel. Čo to tu bliká? To sa mi môže hodiť. Díky moc, kamaráde. Za to ťa natočím na YouTube. Ukáž, jak vypadáš? Zvolený jak vždycky. Debil. Ty kokoti sa furt musia zhuliť. Okej, ideme teda ďalej. Ľudia, vy to prosím vás stopnite. Je to magio, ne? Prosím vás, stopnite to, potom si to spolu pozrieme, okej? Fuj, tento je odporný. Fuj, aj tento. Piče, ty čo máš? Ty si sa umasturboval až sa ti zjebali ruky? Lá, to vypadá jak penis. A ty čo, môj maličký? Ty sa nechceš pozerať? Ježiš, môjko maličký, neboj sa, mama kúpi vegetku. Nekúpi. Okej, tak ideme. Aj do piče! Ne. Čo mám robiť? Thank you.
Ty čurak, ja by som ťa najradšej dokopal. Prečo všetci chcú na mňa útočiť? Všetci chcú na mňa útočiť. Ja keby som niekoho zabil. Zavrme radšej. Nech nevidím. Dobre, maj sa. Umasturbuj sa, pôjde na smrť, jak ten druhý. Počkať, radšej dvojitú poistku. Nech máme istotu. Ok, a teraz tá dispečerská miestnosť. Tá bola kde? Tu som videl. Ja jasné, tá je tuto pri schodoch. Samozrejme, že tuto sa nám niekto zase pekne strepal. Jebať! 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 Mňa si spadla hra. Chcem mamu. Ok. Pôjde tu. Tu sa pozrieme maximálne tak. Ešte. Niekde. A neviem, či toto je tá dispečerská miestnosť, či nie. Čau chalani, čulujete tu? Majte sa. Ja verím, že hej. Ok, len tu dačo pozriem, že či tu dačo nemáte a vypadnem. Nevadí? Nič tu nemáte? Tak si naserte! Zruším si s vami priateľstvo na Facebooku, idioti. Bože, či tu naozaj nikto není. Vidím, že tu niekto mal fakt dosť dobrý rage. Že by vytrhol dvere. Oh! Ano tak, kamaráde! V tejto situácii sa neoplatí strácať hlavu. Heh. Ok, sorry za ten vtip. High five. Idiot. Maj sa. Čo má furt s tým trieskaním do prdele? Nechápem ho. Ja byť na jeho mieste, tak radšej ani nezatváram dvere. Ej, mob, super. Keď sa poserem, aspoň viem, kam mám ísť. To utrať. To vytrať. Oh. Witness. Čo to asi znamená? Nakrútiť! Sami idioti, čo si tu musia sami fajčiť. Sami si tu fajčia a... To je tá interakcia. Jo, to už sme tu! Ok, zavrieme za sebou. To je dosť dobrý nápad. Čau, bracho. Nevadí ti, keď si na chvíľu sadnem na tú tvoju popiči stoličku a k tomu tvojmu fakt popiči kompu? Nevadí? Díky moc, bro! Čurák, mu vypijem kávu za to, že mi to dovolil. To mi nemá dovoliť, sekuritiaci mi nemajú ho ani hovno dovoliť. To je jasné. Ale čo sa tu zisťujeme? Security systém. Sme hackeri, dávame tam vírus. Poďa, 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 poďa. What? Oh. Poďa. Čo je, ste sa väčšiní? Nesnažte sa bojovať. What the fuck? What? Odejď. To sa ani nechystám. Ja nejsem Hoki, ja nejsem prasatko.
mechanizom pre zadku. Nohogi. Zmizni, satanovo dielo.
Si robíš kokot? Ok, troj dverí, ideme do tých najbližších. Ne, schovaj se, bože, to jde, to jsem netušil, ne, ok, vypneme kameru zatiaľ. Ne, neskúšaj tu srandu, skús tu srandu. Ja som len duch. Ja som duch nášho milostivého pána. Počkaj, toto je až moc. Thank you.
Headshot. Headshot.